Medného. No, ty si úplne najhorší kapo. Povedz mi, že aspoň fialový, aký si. Fialový? Oni ho majú skoro dead. OK, asi ho vyfajtím. Čo by z neho padlo? Ja neverím. Dobre, tak jo. Tam je myslím, že Big Shield actually. A jedno. Som skoro v zóne. Pekne, pekne Trapex. Da. Jumbo Pair a má zlaté meno, kapo. Tí chalani, ktorí vyhrajú hru, tak majú ďalšiu hru zlaté meno. Čo? To je cool. Dobre, tie FPS-ka sú otras. Ja mám okolo 160 FPS drop a to mám RTX-u, takže ako pre ostatných to musí byť ako extra peklo. Mňa zaujíma, či sa actually niekedy stretnem so svojimi teammateami v tej hre. Lebo ako zatiaľ to tak nevyzerá, no. Som jediný, komu príde, že tie autá tu vôbec nie sú v tej hre. Ani, no autá tu sú, ale nie lode. Autá som už videl, ale nie lode, kapu. Lode som myslel. Lebo ako, kde sa pozerám, tak sa pozerám. Žiadnu loď som ešte snad nevidel. Možno tu lode niekde sú, ale rozhodne som ich ešte nikde nevidel. Lode sú. Možno mám iba smolu, no. Som si ich ešte asi nevšimol. Skoro 100 na 100, 1000 dreva. Po ďalšiu čestku. Čo mám fialovú pumpu, čo je ako extrém. Poďme, ale teraz všetci hrajú duo 3 a im úplne jedno, že čo robí ich tretí. A pritom ja si myslím, že ja to tu tým mojim ťahám jak svin. Si vezmi, že oni majú 7-1 kill, a mám 5. Neviem, čo má 7 vyzrobiť tiež čo. Ale tak sú na všetko dvaja, čiže to už potom zbiera tie killy easy. Skoro toľko, čo nahrám solo. OK. Si to vezmem než... Dobre, tak to bolo úplne chill. Som rád, že som takto prezradil svoju pozíciu. Snad to nikto nepočul. Nová lokácia. Corny Crossroad. OK. Tuto lokáciu chcem potom objaviť. Toto vyzerá strašne, jak taký mix Dirty. Tá lokácia Dirty a ešte niečo, napríklad Salty. Len zvláštna lokácia. Tak jo. Sú kde. Asi idem po mojich Pokémonov, keď už sme tak blízko. Actually, počujem tu nejaké fajty. Moji Pokémoni fajtia. Dobre. Ho! To som mu nedal, kapo, taký flik. Kokosko! Veľký zajuričko. Dále is what I need. Ej. Tak to neviem, kapo. Ono, teraz sú preťažené servery, vieš, čiže ber to tak. Teraz sú preťažené servery, vieš, čiže zapnúť tú hru je pomalý výhra. Samo sebe.
Počkej, který z nich má ty kily? Ten pam, pojď. By někde mala být ta lásta na mě. Hráme proti ještě 9. kápo. Schválně, nebo 8. skôr. Dobre. Sam. Kto strelil? Viděli jsi někoho strelit chat? Mám jeden. Nice. Oj. Apo. Ano, Mark, to ono. Si můžeš monitor nastavit na 60 Hz a pojedi do plynulejšie. OK. Musím ho brát, no, tak to je. Tak jo, nice. Mám prdeli tvoju kartu, kapo. Ty můžeš, outhealy, chalani, jsou úplně inde. Pozri, čo já můžem robiť, kapo. Chalani, to je úplně insane. Já můžem legit bežat do zóny a zároveň se healiť. To je strašně OP. Typek to level, čo ti... debil. A tak mi přijde, že já a Pam leží jsme tu prostě kráľovia ty sklady 12 za 9 kg. Dobre, Pam trošku vyžírá, nebudeme se odrbávať, ale ináč, pozri to. Skade ide jako ta ulica. To čo mu dal? OK, no, tak chytá samých botov, no. Pojď, Pamo, ideme to vyhrať. Koľký sú proti nám? No, poslední traja. Poslední traja proti nám, chat. Teraz je to o tom, kto ako prvý nájde koho. Daj, pozor. Keď oni najdu prvých nás, sme dead. Level up, let's go. Musíme my jako první najít jich a vybít jich. Sanctuary, OK. Level up, let's go, chalani. Už jsem peťka. Aha, to je good, ne? Možná si koupíme Battle Bus. Dobré. Dobré, jsem zvědavý, co se stane, keď vyhrám. Keď vyhrám, lebo je to 2v3. Ale s random prostě týpkom. Je tu balón.
Idem otvoriť ten airdrop, lebo som zdravý. Z airdropu musí padnúť fialová alebo zlatá. Minimálne. Abo nič, no ale... Budem v to dúfať. A big shield, prosím. OK. No, not that bad. Actually good. Dobre, ja by som povedal, že ten loot je legit good. Sa dobí, prosím ťa, ale rýchlo. A strokuj to. A poď. No, nemáš za čo. Kapo, ja som tak dobrý tímový hráč. Dobre. Podľa mňa tí tipci sa nás strašne boja, tí čo sa schovávajú. Pretože to je jediný dôvod, prečo sme ich ešte nevideli. Máš papričku? Daj. Koľko mi ich chceš dať, kapo? Jedna mi stačí. On nie je až tak dobrý hráč, ten Pamsun, lebo však keď si nevie strokovať campfire, čo od neho čakáš, ale... Nenašiel si ich, dúfam. Ty vidíš. Dobre. Dobre, to vyzerá na úplných botov, takže by to malo byť easy. Ty vole, to čo má za damage, kápo? Kápo, to čo má za damage? To diaľky to dávalo po 20. Strašne OP.